Čaute besti, vítajte pri našom dnešnom videu. Dnešná časť bude trošku špeciálna, lebo tu mám špeciálneho hostia. Toto je Marek Vojník a verím, že mnohí z vás ho poznajú. Je to úspešný triatlónový aj bežecký tréner. Má za sebou niekoľko zverencov, ktorí naozaj sa dokázali vyprofilovať z toho, z tej šedej triedy na reprezentáciu. Čauko. Čaute besti, pozdravujem vás. No, a dnes sa budeme venovať behu a budeme sa venovať behu začiatočníkom. To znamená, zoberieme si dve skupiny bežcov. Prví sú tí, ktorí už niekedy nejaký beh robili, alebo teda robili skôr nejaký šport a začali behať. A druhá skupina ľudí budú ľudia, ktorí v vlastnom živote nikdy nič nerobili. S čím začneme? No, začneme, že mám skúsenosti s trénovaním takýchto skupín ľudí. Samozrejme, že ťažšia práca je s tými, ktorí žiadny šport nerobili. Lebo tam, prečo? Lebo tam toho človeka treba diagnostikovať a treba spraviť nastaviť tréning a je tam veľmi dôležitá tá spätná odozva. Lebo pri tých, čo už šport nejaký robili, tak už nejaké športové návyky tam mali, už nejaká kondícia predpokladná, že tam je. Ale takisto ich treba diagnostikovať a spätnú väzbu na tie tréningy, ako reagujú na tréning hlavne. Pri tých úplne začiatočníkov tam treba často s nimi komunikovať, či ten tréning je správne nastavený. OK, takže to bude o tom, že naozaj niekto, kto v živote nikdy nerobil nič, sedí za počítačom celý deň a vlastne prišiel na to, že v tejto dnešnej COVID dobe vlastne nič iné robiť nemôže, tak si povedal, že skúsi behať. A poďme teda k tomu, ako k tej prvej téme. Čo vlastne následuje? Na čo sa má človek zamerať? Na čo si má dať pozor? V prvom rade, keď ma taký človek skontaktuje, tak ja sa s ním rád osobne stretnem. Na diaľku dá sa trénovať alespoň prvotnú stretnutí a po nejaké také diagnostike, kde sa porozprávame a takú športovú anamnézu. Zistíme možno, že v minulosti niečo robili, na základnej škole možno niečo hrali, nejaký basketbal, volejbal, futbal, je to možné, ale dlhé roky. Už to bude asi dávno, že dlho. Áno, asi to bude dávno, veď oslovujeme aj taký 50 ročný, ako tie 50-ky sú aj starší, ktorí chcú začať športovať. A aj skúšali možno, že športovať, nejaké 2-3 týždne im to zostalo, si dali nejaký cieľ, možno, že 1. januára, že začnú behať, ale proste nevedeli ako na to, sa preťažovali, mali vysoké pulzy a ich to strašne odradilo a si povedali, že beh nie je ten šport, ktorému sa chce venovať. Dobre, poďme na začiatok, asi začneme s vybavením, lebo mnoho ľudí si myslí, ak nám na predajne prídu. A prvá vec je tá, že ja vlastne nie som profesionál, mne netreba nejaké drahé topánky, viete. Skúsme sa pozrieť na niečo lacnejšie, že poďme možno zabrnúť aj do tejto témy, že ako keby to rozselektovať, že čo je naozaj ten kameň úrazu, čo býva, keď bežci začnú behať a proste behajú v tom, čo majú, alebo na čo si naozaj dať pozor? No, to je dobrá téma. Veľa ľudí si myslí, že začiatočník potrebuje nejaké tepláky alebo nejakú smiešnú obuv a opak je pravdou, lebo väčšinou tí, čo začínajú behať, majú vyššiu váhu, majú neideálny bežecký, nie sú vôbec vybehaní, tak určite z počiatku je potrebné urobiť ako diagnostiku toho došlapu. Či sa to spraví na špecializovanej predajni, kde sú na to odborníci, alebo nejaký fyzioterapeut, ktorý diagnostikuje a sa tomu behu viac venuje, ktorý si pozrie toho človeka, vidí, ako sa pohybuje a aký má došlap a plato, potom sa riadi aj s nakupom obuvy. A s oblečením to je tiež takto. No. Ako tí bežci, ktorí sú začiatočníci, tak im to trvá trošku dlhšie. Veľa by si myslí, že nejaký výkonnostný bežec, ktorý odbehne desiatku, že potrebuje nejaké špeciálne veci. Samozrejme, že sú špeciálna obuv už na preteková rýchla obuv, ale takýto človek je na tréningu hodinu a pol, ktorý je akože hobík, začiatočník, takže on behá 8 minút kilometr, atlet a taký už výkonnostný bežec behá 3.30 a 4.30, takže mu ten tréning trvá niekedy aj menej ako tomu začiatočníkovi, ktorý robí chôdzu beh a môže mu to trvať aj hodinu. Takže za dve fázy si ich nevládne vlastne jednu fázu. Áno. Okay. Dobre, takže obuv teda to máme. Obuv je naozaj dôležitá. A s tým samozrejme vieme pomôcť, to nie je problém, ako na ľudia prídu, vieme diagnostikovať, pozrieť sa na to. Skôr sa jednalo o to, aby sme možno ľuďom naozaj povedali, že OK, asi 30-40 eur a topánka nemusí byť to správne, aby sme si ten beh dnes nechutili. Oblečenie, v lete asi to dáš, aj v tričku, aj v nejakých šortkách, ale ako náhle sa ochladí, tak tam už by si potreboval nejaké to oblečenie. Dobre, poďme teda možno na ten tréning, ako by asi mal vyzerať, keď by som teda bol v tej prvej skupine, diagnostikoval si ma, alebo teda diagnostikuješ, ako to prebieha, čo sa vlastne robí a tak.
No, v tej prvej skupine, úplne začiatočníci, musíme zistiť, v akej ten človek v kondícii, snaží sa spraviť 12-minútový beh, dajme tomu, s tým, že určite bolo dobre, keď má pri sebe hodinky s hrudným pásom, ak nemá, tak mu požičam svoj, a aby som ja to vedel vyhodnotiť, ten tréning. Čo mi je dobré mať, prepáč, hodinky aj s hrudným pásom? Lebo to zase ľudia riešia, vieš, takže najskôr skúsim behať, a potom, tak akože, ak ma to bude baviť, tak by som možno si niečo dokúpil. No a tú diagnostiku je dobré, ako spočiatku, dobre, keď si ten pás požičia, ten prvý tréning, aby videl, o čom to je. Veľa ľudí, s ktorými som ich diagnostikoval ten prvý tréning a som dal ten pás, boli prekvapení, čo to vlastne, aké metriky majú tie hodinky, čo to ukáže. Ukáže dĺžku kroku, počet krokov, kadenciu toho behu a ukazuje ten puls. Je to veľmi dôležité, lebo človek vtedy proste beha v zlých pásmach a beha strašne vysoko, a ono, tá kondícia narastie, keď začne aj chodiť, behať, a za 2-3 mesiace, 4, keď postupnými krokmi on narastie kondícia a on príde tak stagnácia a až môže byť aj pretrenovanie. Okay. Takže preto urobím 12-minútový test, uvidím, či to odbeha, odchodí, poviem sa, nech to nastaví tak, aby tých 12 minút bežal rovnomerne, ak vládze, nech to potom vystupňuje, ja to potom vyhodnotím na základe tých pulzov, tej rýchlosti, kde sa nachádza, a na základe toho sa potom koncepčne nastaví tréning. OK. A keď by sme teraz mali preskočiť ako keby tú fázu toho testu a povedzme, že niekto nemá teraz čas alebo možnosť prísť za tebou a riešiť 12 minútovku, ako vlastne začať, aby som vedel, že čo je vlastne veľa, čo je málo, a ako si to nastaviť správne, vieš, aby ma ten beh potom neomrzel, že vlastne sa prepalujem od začiatku. V prvom rade by som sa kontaktoval nejakého trenera, ktorý by poradil, ako začať, ako tie začiatky. Mňa viac ľudí kontaktuje a som do telefónu, aj keď som ich nevidel, som vysvetlím, ako má začať, a ak ho to začne potom baviť, bude vidieť ten progres, tak potom už sa môže nejaký tréning nastaviť, ale určite sa dá aj na diaľku nastaviť prvých 6 týždňov, prvé 2 mesiace, aby sa človek tak rozbehal trošku, no aby sa mu tie pulzy potom ustalili. No, spočiatku budú tie pulzy vysoké, ale tým, že keď bude stredať chôdzu s behom, tak ono tie pulzy pomaličky klesne. Keď to bude robiť rozumne. Ak sa bude prepaľovať, tak potom samozrejme, že to nebude efektívne a bude to mať opačný. Takže napríklad, keď asi nemáte hodinky a teda neviete si zmerať puls, možno by ste mohli použiť to, že sa budete rozprávať s niekým, keď beháte, lebo potom asi je záruka taká, že sa neprepínaš, alebo nejdeš nejako strašne rýchlo, ale nenahradí to hodinky, jasné. Dobre, a aký tréning by určite nemal byť vhodný pre takéhoto bezca? Čo vlastne nerobiť, aby som si to neznechutil? Určite nie je začať intenzívne trénovať, nie je rýchle tréningy. Tam je potrebné najprv získať ten aerobný základ, z ktorého potom bude čerpať. Aj to, tam je dôležitý ten princíp tej postupnosti. Ak aj počet tréningov v týždni, ak začne behať, chodiť, nevieme, ako je na tom kondične, keď bude behať, chodiť dvakrát do týždňa, tak po dvoch, troch týždňoch určite by som je začal 5-6 krát. Lebo ono, to prvý moment je taký, že človek je natešený, ide to, kondícia narastie a potom si začne nakladať. Ale To je ako vo fitku, vieš, keď prídeš, že dáš prvýkrát bench, vieš, tak potom ťa to zrazu chytí a chceš naraz toľko, a už to nedopadne. No, odstretol som viac takých ľudí, ktorí začali takýmto spôsobom, tým, že telo má nejakú pamäť, tú športovú, takže sa rozbehla po 3-4 týždňoch, to začalo strašne baviť, to strašne motivujúce. Namiesto troch behov už hneď naložil si 6 behov a prišlo to, no. Buď zranenie achilovky a s petou môže byť nejaký problém a tých zranení trošku viac, ktoré hrozia potom, keď, lebo to telo neuniesol tú záťaž. Lebo keď sme sedeli pri počítači celý čas a zrazu začneme behať 40-50 km týždenne iba tak, týždeň týždeň, tak to pre telo nie je to vhodné. Dobre, poďme skúsiť načrtnúť možno nejaký taký druh tréningu v zmysle. Moja kondícia je biedna. Viem, že neodbehnem kilometra alebo dva, to znamená, že dáme indiánsky beh, teda najskôr chôdza, potom do toho môžem sunúť nejaké 300-500 metrové úseky pomalého behu a potom to predĺžujem. Aký asi ten tréning by mal vyzerať, povedzme, po nejakom týždni alebo po dvoch, že čo bude v pohode a čo už bude cez čiaru? Riešiť skôr čas, že ja neviem, človek musí robiť fyzickú aktivitu pol hodinu, alebo sa zameriavať na kilometrov. Ľudia to tak majú radi, vieš, bol som behať 6 kilometrov a je to pre niekoho ďaleko lepší údaj, ako keď povieš, že som behal pol hodinu. Áno, jasné. Pre mňa je 6 kilometrov, dajme tomu 25 minút, pre teba ako začiatočníka to je hodina, aj? A to je strašne veľký rozdiel. Kilometrov je to rovnako, ale časovo je iný.
Pri tej prvej fáze určite sa časové harmonogram tréningov. Okay. Tam sa snažíme držať ten čas a nie kilometre, lebo tam je dosť veľký rozdiel. Koľko tréningov by malo byť, povedzme, v akom časovom horizonte za ten týždeň, aby sa ten človek neprepínal? Tak všetko záleží od tej kondície, od aký človek sa nachádza. Ak je to úplný človek, hobík od počítača, tak tam začíname tými dvoma tréningami, plus do toho dáme nejaký silový tréning, potrebuje aj trošku tej síly. Takže dvakrát pol sila, možno, že ten štvrtý tréning sme dali taká chôdza rýchlejšia, taký aerobný, ako prechádzka a v určitom čase. Polhodinové okna, plus minus? No, tak kľudne tá prechádzka môže byť aj hodina, hodina a pol, ako to je v pohode. No. A postupne to zvyšovať a aj takisto, keď aj to rýchlosť po nejakom čase. Ak po 3-4 týždňoch už tá adaptácia nejaká tam je, vieme, že vo vytrvalosti je adaptácia na tréning 6 týždňov. Mm-hmm. Takže po tých približne 4 až 6 týždňov už potom sa na to môžeme pozrieť a môžeme to trošku zrýchliť a zase to natiahnuť. OK, dobre. Takže začiatočník od počítača 3 až 4 tréningy a plus minus 30-40 minút. Samozrejme môže byť aj chôdza, ktorá môže byť dlhšia. A po 6 týždňoch, priatelia, tam sa vyhodnocuje vytrvalosť a tam sa to potom zrýchli. Dobre, a poďme teraz na toho bežca, ktorý už teda má nejakú, povedzme, svalovú pamäť alebo športovú skúsenosť, akurát nebehal a chceme aj jemu odporúčiť alebo pripraviť nejaký plán, čo je veľa, čo je málo a tak. No, je to podobný priebeh, ako je pri tom úplnom začiatočníkovi. Ten test 12 minútový náš ukáže veľa. Som strašne nemal rád 12 minútov, to bolo hrozné. Ja som ho miloval, 12 minútový beh. A diagnostikovať toho človeka a sa mi stalo minulosti, že ma pár ľudí prekvapilo. Človek, ktorý sa nehýbal 10 rokov, a prišiel behať 12 minútový beh a odbehol to po 4 minúty kilometre. Takže tam sa nastavuje ináč tréning, ako pri človeku, ktorý musí aj sem tam pochodiť vlastne toho testu. Takže tam, ale stále princíp postupnosti je veľmi dôležitý. A tam nastaví tréningy 3, 4, 5 krát, záleží od toho, akú má výkonnosť. Ale tie tréningy samozrejme radíme sa podľa času a nezačneme hneď hodinou, ale začneme nejakými 20-30 minútami behu a postupne sa venujeme aj tej technike behu trošku rýchlosti, ale nemyslím rýchlosti také, že beha 4x kila hneď, ale napríklad 10x100, kde sa venujeme tej technike, aby keď začína, aby mal ten pohyb ideálny, efektívny, aby potom nemal tie zlé návyky. Aká je vlastne veľmi dôležitá technika toho? Pretože vieme, že neexistuje ideálna technika toho, každý máme nejaký somatotyp s nejakými chybami, ktoré treba nejako vstrebať, akceptovať a podľa toho sa zariadiť. Čo je vlastne takouto asi najväčšou chybou, povedzme, bežcov začiatočníkov? No, tam chyby viac, ako tá najväčšia chyba je asi tá, že ten beh je dosť cez petu a hlavne cez predťažisko svojho tela. Takže dlhý krok. Áno, dlhý krok a malá kadencia behu. OK. Ideálna kadencia behu, keď si zoberiem, že niekto si kúpi, povedzme, hodinky, viem, že Garminy majú aj kadenciu behu, čo je asi taká tá ideálna kadencia pri takom objemovom tréningu, hej, že nejdem tempový beh alebo niečo rýchlo. U začiatočníkov často sa stretávam s tým, že tá kadencia je strašne nízka. A ja sa tej techniky behu venujem dosť, vidím, čo spravila zmena techniku u mojich zverencov, ktorí sa dostali aj z toho pásma, z toho prvého, druhého pásma až do reprezentácie a tam bola ťažká práca s technikou, ale priniesla svoje ovocie. Väčšinou majú tých hobbici kadenciu okolo tých 160, 155, 165 a je to dosť malá kadencia. My sa snažíme kadenciu držať nad 180 až k 190. OK. Ja si teraz pamätám Peťa Štivu, my sme sa o ňom rozprávali. Čau, Peťo. A to muselo byť zaujímavé, keď vlastne prišiel Peťo, ktorý bol primárne fitness, kulturista, bodybuilder, čokoľvek, ale nie bežec. A tá technika potom asi zohrala takú tú úlohu, on sa samozrejme zmenil. Nemal 100 kg, ale ani teraz nie je papierik, ktorý je 10-20 kg. Pozdravujem Peťa Štilu. Peťo je tiež ten prípad. On bol silový trojbojár a sa blížil, ako tá jeho hmotnosť svalová bola dosť vysoká. Ja si ho pamätám, prepáč, ešte z fitka, tu niekde Mega Gym, alebo kde sme to vlastne chodili. A Peťo mal vtedy také dlhšie vlasy, nie? A bol riadna korba. A potom, keď človek vidí tie výsledky a pozerá Peťo Štila, desiatka po 40, tak... Peťa musel som niekedy obchádzať, keď som musel prejsť. Taký bol veľké ramena. A
to je zvláštny prípad. Peťo z toho sa stalo skolo z kulturistu, sa stal bežec a sa dostal do reprezentácie v duatlone. Pred 2 rokmi reprezentoval Slovensko na majstrovstvá Európy v duatlone. A ten vie desiatku už na úrovni 3.10, aj vlastne peťku na úrovni 3.10, aj trošku rýchlejšie. On s tou technikou sme sa tiež hrali, len tým, že Peťo je v Bratislave, tak trénujeme na diaľku. Spolupracujem už viac ako 5 rokov. Ten prvý tam bol viditeľný a on to mal proste Peťo v sebe, že tú bežeckú techniku a ten bežecký štýl, on sa rýchlo prepracoval z toho kulturistu na toho bezca. Takže tiež tam už pri tej väčšej rýchlosti, ten došlap není ideálny, už mu tam trošku uteká peta, ale robíme čo môžeme. No. A napríklad taká Silvia Valová, ju by som dal, tiež poukázal, to je tiež dievča, ktoré začalo z tej druhej kategórie. Ona niekedy robila karate, bola karatistka, prišla na vysokú školu do Banskej Bystrice. A s tým, že chce... Kedy začal u nás behom? Aby sme pred 7 rokmi to bolo. 7 rokov, mm-hmm. Takže vysokoškoláčka, nie je to 10-ročný človek, ktorý nie, sa rozhýba. Nie. A beriem, že tí besi Silviu poznajú, lebo masterka Slovenska, niekoľkonásobná najlepšia bežkyňa na Slovensku a za tých 7 rokov sa tam vypracovala, takže aj ako motivačne pre vás všetkých, ktorí začínate s behom, môžete to dotiahnuť až na tú desiatku po 35 minút, ako sa to podarilo Silvii a s ňou som sa, s tou technikou behu som sa s ňou vyhral asi najviac. Tam bola dosť ťažká práca, ale z karatistky sa stala bežkyňa. Takže máme kulturista, ktorý je bežec a máme karatistku, ktorá bežkyňa para. No dobre, a máme dlhý krok, máme lehce spätu. Čo býva tak problém? Nepoužívanie páži, teda rúk počas behu, alebo hlavu ťahám príliš dole, nesprávny bežecký postoj? Čo ešte by sme tak spomenuli? Tá technika behu je dosť ako komplikovaná. Jednoducho sa to ukazuje na tom videu. Svojich zverencov alebo tým, ktorým pomáham s technikou behu natáčam, robíme spomalené zábery, ukazujem, kde robíme chyby, plus veľmi využívame technológie. Ja osobný Garmin, kde tie metriky sú neskutočné. Takže z tej metriky viem vyčítať držka kroku, kadencia, milisekundy dotyku nohu s podložkou. To je tiež dôležité, lebo keď viem, že beha cez petu, ja už podľa tých metrik vidím, že akým spôsobom beha. Keď beha cez petu, tak je tam 250 až 270, nože až 300 milisekund. A ten dotyk s podložkou a tí, čo behajú cez petu čas chodidla a beh je taký dravejší, taký efektívnejší, proste tam už je tých 180, 185 milisekund. OK. Dobre, a teraz druhá skupina bežcov, lebo asi aj oni majú nejaké také chyby, alebo sa to ako keby opakuje a cykli medzi tými dvomi skupinami, že vlastne možno aj bežec, alebo teda bežec. A niekto, kto už robil nejaký iný šport a začal behať, tak možno môže mať tie isté problémy ako začiatočník? Áno, určite. Určite. Tak to je to, že či sa už hýbal, či už tak chodil si sám tam sa prebehnúť, alebo či nechodil. Lebo ten začiatočník berme, že on prišiel toho počítača a nerobil nikdy nič. Ono, že na základnej škole, keď hral futbal možno s deckami. A už verím ten, čo niekedy športoval, už nejaký ten návyk tam je. A už možno, že sem tam sa aj chodí prebehnúť. Takže je tam ten rozdiel. Akú úlohu hrá vlastne príbehu stretching? Keď to tak zoberieme, že vlastne všetci vieme, že je to dôležité, len to vlastne vieme o veľa vecí a nerobíme to. Ako veľmi je to naozaj dôležité robiť stretching a robiť ho poriadne? Robiť ho pred, robiť ho po, ako by si to tak správne namiešal? Záleží to, o aký tréning sa jedná. Ak máme tréning nie intenzívny, tak tam sa rozcvičíme, môžeme do toho zapojiť taký dynamickejší trošku stretching a ideme športovať, telo nám nadíme a pripravíme na ten beh. Takže asi nie hneď si obu topánky a idem behať, lebo mám 30 minút a potom sa prezlačujem a sprchujem naspäť. No presne tak. Ani, tak to nemá byť, hej? Nie, tak to nie a určite by som nebol ani nejaký statickejší stretching. Ten je ideálne po tréningu alebo večer pred televízorom. Keď sa človek trošku podnaťahuje, ide do tých krajných poloh trošku, pár sekúnd vydrží, zase uvoľní tú nohu a tam stačí pár cvikov, a ktorých si bude opakovať a nie je nič komplikované, také na uvoľnenie trošku a potom pociťuje tú efektivitu toho, že človek je uvoľnený a dobre mu to padne. Pred tréningom trošku taký dynamickejší, 5 minút, trošku vykmitať nohy a dynamickejšia rozcvička trošku. Nech telo je na tú záťaž trošku pripravené. Takže aj keď začína behať, povedzme, po dynamickom stretchingu na začiatku, po nejakej rozcvičke, tak vlastne idem hneď do toho takého toho svojho pásma, ktoré chcem behať, ale povedzme zvolí asi prvý kilometr taký nejaký pomalší, do 130-135 pulzy a
keď už sa telo zahraje, tak ideme ďalej. Jasne, treba tie svaly prekrviť. No, pomôže to aj ako prevencia voči zranení určite, lebo nerozcvičené telo, ešte keď je vonku zima a hneď začne tú intenzitu nejaké rovinky a nie je to ideálne. Tu sa možno vrátim k tomu oblečeniu, my sme to preskočili alebo preskočili, nepreskočili. Vonku je zima a častokrát sa ľudia pýtajú aj začiatočníci, že vlastne čo si mám obliecť, keď idem behať, vieš. Mne stačí dve vrstvy, dám si nejaký náteľník, bionik, na to si dám nejakú bundu, vinstoperku, tenku a som v pohode. Potom sú ľudia, ktorí majú pocit, že musia mať niečo veľmi masívne a hrubé, lebo im bude zima. A mnoho ľudí nepozná zateplené vlasťaky, pod ktoré sa vlastne už obliekať nemusíš. Ako to vlastne nakombinovať tak, aby mi nebolo teplo ani zima? Každý má iný pocit tepla. Teraz plno ľudí otužuje. Vidíme na Facebooku, keď si pozriem, tak sa mi dá, že asi každý chodí plávať v decembri s kami, koľko je stupňov. Je to super, ako, že čo potom reaguje takto na tú teplotu a nepotrebuje sa až tak obliekať. Keď som ja začínal behať pred 30 rokmi, keby takáto predajňa s takýmto výberom bola, tak som zahojený. My sme behávali tak, ja som bral mame punčocháče, také hrubšie, na to sme si dali trenírky a tak sme chodili preteky v zime. Vtedy boli aj také dosť aj tuhšie zimy, hoci som z východu, ale tam to bolo ešte trošku chladnejšie, tak my sme behali takto a voľné behy, vtedy neboli ani nejaké windstopperky, neboli ani špeciálne vlákna, tam sme behali dokonca dobre, že nebolo voľnenom svetri, nám bolo teplo. V každom prípade ja sa obliekam tak, aby mi trošku zima bola mierna, alebo sa zahrajem. Keď idem vonku s tým, že už mi je teplo a som oblečený, nie je to dobré. Proste jednak, že telo sa prehrieva a vyššie pulzy sú, nie je to ideálne. Na preteky sa obliekam tak, alebo na intenzívne tréningy sa obliekam tak, ako keby bolo o 10 stupňov viac. Okay. Stále. A to učím aj svojich zverencov a toto je také pravidlo, ktoré funguje. Stále, keď je vonku 20 stupňov, alebo 10 stupňov, pardon, tak sa obliekam, aké bolo 20. Uh-huh. Ak je vonku 10 stupňov, sa obliekam, aké bola 0. Okay. To telo sa prehrie, prekrví a behom 2-3 kilometrov už môže človek zasovať seba veci, lebo je horúco. Prečo by si povedal, že nie je správne, alebo teda, že inak? Poznám bežcov, ktorí chodia behať a majú šortky. Teraz, v zime, vieš. Uh-huh. Majú podkolienky, uh-huh, ale majú šortky. Alebo majú krátke tričko na tom len nejakú vestu. Z môjho pohľadu to veľmi dobré pre telo nie je, hoci sa to nemusí ukázať hneď, ale ukáže sa to neskôr. Čo si o tom myslíš? Nie som na to expert, tomu by sa asi doktor dobre vyjadril, že či tak oblečený človek je vhodné. Mňa prekvapilo, keď bol to trojkrát minulý rok, bola dosť veľká zima, ako stále to býva v Bystrici na troch kráľov väčšinou. No prepáč, to bolo myslím, že minus 20 alebo minus 22? Minulý rok neviem, či bolo okolo minus 15, viem, že bola dosť veľká zima, ja som tam bol s topkami a čaj som si vypil a som stal na tom 3. kilometri na 4. pred cieľom, keď som sledoval tých bezcov a tam bol chlapík, ktorý behal vo trenírkach a bez trička. Som bol to prekvapený, to som sa s tým ešte nestretol, bol celý červený, bordový, riadne prekrvený. Neviem, ako ten chlad nie je ideálny, ako ja viem, že keď som raz bol behať v členkových ponožkách a mal som také troštrukťové vlastiaky a čo to spravil s mojimi achilovkami, to teplo je ideálne. Spala si potrebuje nejakú teplotu na to, aby dokázal fungovať správne, takže ak chodím behať v zime v šortkách, tak asi nemá to správnu prevádzkovú teplotu a možno sa človek skôr zraní. Ale teda nie sme doktori, tak nebudeme súdiť. Ale vyzerá to frajersky, no. Určite áno, predstavujem si toho pána, ktorý bol celý bordový. No áno. A teda bez trička, no to musí byť celá. OK. No dobre, verím, že sme vás týmto videom nadnadili na beh. Ak ste nad behom rozmýšľali, tak možno sme zodpovedali otázky, ktoré ste si kladli. Na budúce sa s Marekom skúsime pozrieť na to, že ako vlastne behať po covide, lebo existuje veľká skupina bezcov, ktorí naozaj COVID prekonali a skúsime si dať nejaké tipy, že čo vlastne s touto témou spraviť a ako ľuďom poradiť. Marek, ďakujem za tvoj čas. Ďakujem aj. Bavilo ma to a verím, že sa vidíme aj na budúce. Dobre, teším sa. Čaute. Čaute.